Čaute diváci, dneska si natočíme spolu video o tankoch. Samozrejme si zahráme pár bitiev a môžeme ísť na to. Načítala sa nám to. Ukážem vám aj moje tanky, ak vám nemali dosť celkom, tak som si nejaké vyschúmával. Vyschúmávanie je, že získaval. A získaval som ich asi, neviem, asi 8 možno, alebo 7, neviem, to si potom ukážeme. A počkajme chvíľu. Tu vedľa mňa je aj Dominik, kúka smiešné videá. Tak my ideme na to, ukážeme, aké máme tanky. No, takže tanky mám. Tento je najsilnejší a takisto aj tento. Aj tento je dobrý. Aj tento. Tieto tri som skúmal a ešte tieto ďalšie. Hneď vám ukážem. Počkajte. Ja tu ukážem ešte tento. Aj tento. A aj tento. Proste som ich skúmával. Teraz vám ukážem, koľko som ich mal. Aj mám. No pozrite, je ich veľa. Myslím, že si kúpim túto 9. Túto. A ešte sa pozrieme, čo tu máme za tanky. Máme tu 19 000. Takže, čo robíme? Pôjdeme si samozrejme dokúpiť nejaké tanky, ale než si pôjdeme dokúpiť tanky, tak pôjdeme si zahrať bitvu. Vidíte, už nám vybralo bitvu, Ice Flames, ja to mám po anglicky, a ako tomuto dobrá hudba. Taká party, vyzerá ako party hudba. No takže, ideme bojovať. Hráme už s takými najsilnejšími tankmi v celej hre. A ja mám 2 najsilnejšie tanky v celej hre. 2 vyskúmané. No, takže pôjdeme za týmto. Dáme SOS, aby nám niekto prišiel pomôcť. Oni idú na základňu C. A tá je hneď tu, pozor. Je tu nejaký zlý, čiže ak si budete chcieť túto hru stiahnuť, volá sa War of Tanks a mňa už niekto stradil, čiže musím sa zažiť. Ubral mi celkom dosť, musím povedať. A tak ešte tak 3/4 životov mám. Takže tak ja utekám. Ale potrebujem pomôcť, pomôžte mi, veď ja som tu na nich sám. Ale lepšie budem, keď sa im postavím v oči a budem bojovať. Takto. Ale pomôžte mi, veď mi nikto nepomáha. Prosím. Ak si myslíte, že toto zvládnem, tak dajte odber. Ale odberám mu dosť, ale mi to dá asi viac. A takto by som sám si zašívať nemal. Pomôžte mi, ja nechcem byť to na nich sám. Tento zozadu ma stradí, pomôžte mi, pomôž. Tu máš pomstu, tu máš ty jeden, vidíte, stredil ma. Takto sa to nehrá. V podstate toto sú desiatky, s ktorými sa hrá ťažšie. Ukážem vám nejaké ešte tie ďalšie, čo som vám sľuboval. Toto bola taká rozličná bitva, porážková, síce to nevadí. Takže mám ešte ten som vám ukazoval. Už mám potom iba takéto božské, bohužiaľ. Toto si dáme sem. Nádherne. Tak, a čo si ním dokúpime? Nemám žiadne 5-ky. To je škoda. A tu si skúsime si kúpiť napríklad túto. Nedalo mi to dosť dobré veci. Aha,
Tu si môžete zmeniť módy. Vidíte, tu je Select Battle Mode. Čiže my si dáme Gravitation Force a môže ten tank proste lietať a dostať sa za nimi rýchlejšie. Máme japonský tank, ako vidíte, alebo poľský, alebo neviem tieto mapy. A zase je zábavná hudba. Ste najlepší fanúšikovia, akých som mal, a my ideme do boja. Takže už nám to vidíte odpočítava a ideme. Náš kamarát tu spínka, dobrú noc a nejde nám ani pomáhať. Vidíte, tým, že dáte dole tú trysku, tak môžete takto letieť ako lietadlo. My máme takto strely a ideme bojovať a dáme sos, lebo ide tu proti nám niekto, ale teda radšej sa bojím, ako ísť proti ním bojovať. Tam je KV2, to je silný tank, to je silný. Aj na to, že Počúkol som ho, aby sa otočil, ale my nejaké, to, o môj Bože, potrebujeme pomoc zo zadu. Sigma boy, pomoc, ja, tak skôr mám utekať asi, tak ja utekám, pretože som chcel ísť iba na návštevu. Au, to bolí. Dobre, ďakujem za porýchlenie. A pomoc, mi útočia, takto sa to presne nehrá, prepáčte, my sme dvakrát prehrali. A to nikto nevie, že či sme prihrali, či vyhrali, lebo môžu nám ešte nejaké spoločenské tanky zostať, ktoré tam bojujú, aj keď my už nehráme. A to nám ukáže. A s tou 10 sme bohužiaľ prehrali, no to je zlé. Ako ďalší tu máme S100, je to tiež dobrý tank. No ale lietajúce si tentokrát nedáme, dáme si normálny mod a môžeme si tu vyzdvihnúť takéto. To nám dá takéto coiny bleskové. Čakaj, čo je toto za XXO? Nevieme, čo to je. Joj, to je toto? To je taká hlúposť. Prepáčte, že tak hovorím. A na toto nám treba 56 a môže mi padnúť 20 000. A my máme iba 24. Dokedy je táto? Sú tu ešte 3 dní. To je dosť. Čakaj, čože? Nechápem, čo sa deje. Aha, nemáme žiadne potreby. Tak dobre, môžeme? Áno, môžeme. Takže ideme do bitvy a sme najsilnejší tank. Zase nám ide smiešná hudba, viete aká? Tak ako keby o niečo išlo. Tá hudba je proste taká, však. Dobre, ideme za dobrými, vždy ideme za dobrými. Ak by sme nešli, bola by to pohroma, pretože by sme boli na nich všetkých sami. A to iste teda nechcete. Už hlavne tohto zlého strelil. A ja nebudem strieľať. Nesmiete strieľať do červeného. Takže už aspoň viete, že ako to robia. Ja som ešte vystrelil. To nevadí. Aspoň sa nám probili dobre strely. A máme 42 striel. To nám do konca bitvy bude určite stačiť. A niekto mi dal do pásu. A my... A nie. Niekto ma trafil, že dosť. Čo bojovať? Bojujte. Aha, rezistantru. Guerilla 15. Tu vás myšľa, kde sú vládam. A snažíme sa tu akože o život.
podstate aj áno. Ako to, že ho neviem stále trafiť, chápete to? Ja to teda nechápem. Takže ja mám 30 odoberateľov a bol by som rád, keby sme to ešte tých 70 odoberateľov dosiahli do 100 a my sme ešte ani nič nenastrieľali. Skôr oni nastrelili. Dobre, poďme naspäť. A ešte sa pozrieme, čo tam máme za tanky. No, ideme tak, už ideme. Pozrieme sa. Tento by bol celkom... Ani, čo keby sme sa kúpili nejaký no. Napríklad taký, mohli by sme si nejaký kúpiť za 1 000 000. Čo keď sme tento si predali? Dostali by sme celkom aj taký prdník makový. Strašne, že viete, ako sa robí prd makový? Že si prdnite a dáte na ňom mák. To je také vtipné, iba. Toto je čo, kobra? Poďme sa pozrieť, samozrejme je to 9 objekt. A pozeráme sa iba, nekúpim si žiadny tank, iba pozerám, mám málo zlaťakov. A